Úryvok z diela Zvony v srdci od Jána Štiavnického. Furman sa neponáhľal, možno i preto, že bola nedeľa a ako prechádzali cez jednotlivé dediny, všade stretávali vyobliekaných ľudí, ktorí buď mierili do kostola, alebo sa z neho vracali. Zvony vyzváňali a ich mocné hlasy sa niesli cez chotáre, často sa spájajúc so zvonením zo susedných dedín. Konrád sedel vzadu na voze. Nohy sa mu hompárali dopredu a dozadu, díval sa po okolitej krajine a v duchu sa vracal do Magdeburgu. Ráno, ešte pred prvým zvonením, navštívil kostol a pokľakol pred bočným oltárom. Vzduch bol presýtený vôňou kadidla, spáleného vosku a kvetov, ktorými deň predtým vyzdobili všetky oltáre. V ešte prázdnom kostole sa ozývali len polohlasné kroky krivého kostolníka. Zapaloval sviece a občas sa pozrel bokom na Konráda, nevediac, čo ho priviedlo do chrámu v takých včasných hodinách. Cez okna prerážal silnejúci ranný svit, zjasňoval ich a obrazy zložené z farebných skiel sa stávali zretelnejšími. Najprv ako si nevedel nájsť slová k tomu, čo cítil. Preto len kľačal, dlane mal pritlačené k sebe, palce prekrížené a díval sa do tvári svetcov. V strede sedel na koni svätý Juraj a kopiou mieril do rozďavenej tlamy draka. Konrád vedel, čo socha symbolizuje. Vysvetlil mu to fráter Augustus, ktorý občas prichádzal do dielne majstra Spoka, díval sa na tovarišov, ako sa zvrtajú pri robote a vedel trpezlivo odpovedať na občasné otázky, ktoré mu položili. Svätý Juraj, povedal vtedy, ukazuje, ako má každý dobrý kresťan bojovať proti nepriateľom Boha a cirkvi. Nie je ich na tejto zemi málo. Útočia otvorene i skryte, rovnými údermi, ale aj zákernými prepadmi, neraz sa pred svetom ukazujú v rúchu tých najlepších kresťanov. Pán Boh však doteraz vždy pomohol tým, ktorí stáli verne po boku Ježiša Krista. Tak toto bude vždy, na večné veky. Rozohňoval sa fráter Augustus. Lenže je ešte jeden nepriateľ, ktorý na nás útočí a boj s ním je oveľa zložitejší, ťažší a vlastne trvá celý život. Tohto nepriateľa nevidíme, lebo sídli v nás, v ľudskom srdci a v ľudskom tele, v ľudských myšlienkach a činoch. Svätý Juraj nám ukazuje, ako proti nemu bojovať. Tvrdo, nemilosrdne a neústupčivo. A ako sa ten nepriateľ volá? Koľko má podôb a tvári? Pýtali sa ho tovariši. Veľmi veľa. Je to bezbožnosť, lakomosť, klamstvo. Je to i zlá robota, ktorú však predávame ako dobrú. Sú to rúhavé slová, krádeže, hriešna túžba po inej žene. Je to i ohováranie a klebety, nenávisť voči iným ľuďom a mnohé ďalšie ľudské necnosti. Pritom je človek krehká nádoba. Ľahko podľahne hriechu a neresti. Je to drak, ktorého si často ani neuvedomujeme. Nevidíme ho ani vo svojom vnútri. Len silný a zbožný človek ho dokáže premôcť. Konrád tuhšie pritlačil dlane k sebe. Oči uprel na svätého Juraja a naraz vedel, o čo musí prosiť vo chvíli, keď opúšťa Magdeburg i majstra Spoka. Bože Otče nebeský, zašepkal z hĺbky srdca. Daj, aby som v sebe vždy našiel dosť síl a nepodľahol nejakému hriechu a pokušeniu. Doteraz mi pomáhal, radil i usmerňoval moju robotu zvonolejársky majster Samuel Spok. Nech ešte dlho v pokoji a v zdraví prebýva na tejto zemi. Odchádzam od neho a budem stáť na vlastných nohách. Prosím ťa, nedopusť, aby som sa spreneveril nášmu remeslu. Veď je také blízke tebe i ľuďom, ktorých privoláva do kostola i k modlitbám. Daj mi silu nepodľahnúť lákavému pokušeniu peňazí, moci a svetskej slávy. Radšej nech žijem chudobný, ako byť bohatý v hriechu a v neresti. Skončil modlitbu, neisto sa postavil, vytiahol pripravený zlatý florén a položil ho k soche svätého Juraja. Kostolník alebo farár ho iste nájdu a použijú na bohumilú vec. Neobrátil sa k oltáru chrbtom, cúval k hlavnej bráne pospiatky, vonku si položil na hlavu klobúk a ponáhľal sa naspäť do domu majstra Spoka.
vklzol do svojej izbičky a pretože sa večer ešte naposledy so všetkými rozlúčil, nikoho nebudil. Len si prehodil cez plece plný kožený mech a ponáhľal sa k mestskej bráne, kde sa mu podarilo chytiť furmana, ktorý mal rovnakú cestu ako on.